Tô famoso, Totó. Sono nato poi da superi. Chalani, neviem naozaj, či toto dáte, ale keď ste sa už rozhodli, tak viete, že podporte ich aspoň trošku potleskom, lebo strecha dole sa každý deň nedáva z auta a aj tak si myslíš, že sa s tým ešte trošku potrápia. Kamara, toto budeš mať na dlho, lebo to máš ešte len jeden stupík. Inak... Normálne rozmýšľam, že kde je majiteľ toho pola, ktoré vyhralo minulý rok, lebo mám taký dojem, že tuto má vážnu konkurenciu. Vážnu konkurenciu. Fúha. No dobre, tak ale teraz som fakt zvedavý, že nakoľko toto auto má. Inak mama čo hovorí, že bude chodiť na bicykli? No už neviem. Á, tak pozdravujeme maminu. V rámci leta myslím si, že je úplne v pohode, že mama bude chodiť do Teska na bicykli. Inak takto zriadiť mamine auto, no neviem. Mňa osobne by asi zabila, minimálne. Kamarát, toto som fakt zvedavý, že či toto dáš alebo nie, ale dáme ti šancu. Som fakt zvedavý, že či sa toto naozaj dá. Podľa mňa ti tú streku ešte niekto bude musieť aj držať. Dobre, dobre, pekne to vyzerá, no. Inak, ak by ste chceli spraviť kabrio, tak chalán už je fachman. On vie ako. Nemá s tým problém. Chytí pílu do ruky a urobí vám z auta kabrio úplne bez problémov. Je tu nejaký záujemca, ktorý by chcel dať streku dole? Tak áno. No, pekne. Tak teraz som zvedavý, že či toto pôjde fakt dole a či z toho bude to, čo ste chceli z toho chalani mať. Ale ak by niekto naozaj chcel kabrio spraviť z auta, tak môžete sa prihlásiť, nemáme s tým problém. Hovorím, chalani odborník, už to má natrénované. No tak toto chcem vidieť. Toto chcem vidieť, chlapci. A veľmi by som chcel vidieť tvár tvojej mami, keď prídeš domov a povieš, mama, urobil som ti letnú úpravu na aute. Má pevnú odnímateľnú strechu, ktorú budeš musieť na jeseň navariť naspäť. Ja si myslím, že títo chlapci si zaslúžia potlesk, lebo...